Mladých ľudí nevedia, okolo ktorého mesta prebiehalo najviac bojov počas SNP. Tretina nevie posúdiť alebo tvrdí, že politici slovenského štátu nevedeli o vyvražďovaní Židov. Prieskum zverejnilo Postbellum pri príležitosti Dňa vojnových veteránov. Prieskum ukázal, že študenti sú nespokojní s kvalitou vyučovania o druhej svetovej vojne a nedokážu vyhodnotiť konšpirácie o SNP. Viac už so Sandrou Polovkovou z Postbellum. Vítaj. Ďakujem. Aha. Sandra, čo ťa najviac šokovalo na tom prieskume, ktorý ste si dali urobiť? Alebo možno rozosmutnilo? Asi skôr rozosmutnilo, lebo ono to už vlastne tým, že naozaj, že denne pracujeme s týmito témami a denne sme aj na školách, či už v offline alebo online prostredí, tak približne vieme, že na čom sme v rámci slovenskej spoločnosti. Čiže nebolo to úplne že šokantné, ale skôr také, že smutné. Že ešte napriek tomu, že už posledných niekoľko rokov otvorene sa hovorí o tom, že školský systém má reálne medzery v rámci výuky o moderných slovenských dejinách, tak sa to akoby nemení stále úplne k lepšiemu, ale ešte stále sú tam tie medzery intenzívne a možno aj v súvislosti aj so súčasnou pandémiou sa akoby nejaká dôvera v reálne fakty a reálne informácie ešte viac narušuje, čo je vlastne dosť hrozivé. To, že nevedia mladí posúdiť, že či politici vedeli o masovom vyvražďovaní Židov, to je ako možné? Veď predsa na to máme dôkazy. Vieme, ako to bolo. Fakty. Akože čo bolo také, že naozaj šokujúce v rámci toho prieskumu je to, že skutočne veľmi veľa mladých ľudí nemá záujem možno o zdroje a o informácie a nevie k tomu zaujať postoj jasný na základe faktov. A to je vlastne akože naozaj, že odraz tejto súčasnej doby, čo možno ešte vlastne, čo ma aj prekvapilo, ale iba mierne, je to, že naozaj skutočne mladí ľudia čerpajú informácie primárne z internetu a mnohokrát si vlastne neoverujú alebo ani nezisťujú, že kto je autorom daných informácií, ktoré vlastne sa na internete dočítajú a s ktorými potom pracujú v tom svojom bežnom živote. To ale sa netýka asi len SNP, to sa týka vo všeobecnosti problému gramotnosti mediálnej asi a internetovej. To, čo vyšlo z toho vášho prieskumu, je aj to, že v podstate nedôverujú až tak učiteľom žiaci práve pri tej výučbe. Ako je to možné? Nedôverujú možno aj z také nejakej iba, že mladistvej rebelie, samozrejme, ale otázne je, že čo všetko sa dozvedajú vlastne od učiteľov počas toho vyučovania. Z toho prieskumu vyšlo aj to, že množstvo takých tých konšpiračných tvrdení počulo viac než 30% mladých ľudí práve z úst učiteľa, čo je podľa mňa ešte hrozivejšie, že vlastne v tom priestore školy. Čiže zmetení sú aj učitelia a študenti. Asi áno. Že tá doba internetu a toho množstva informácií, ktoré vlastne sa k nám valia, tak nevieme selektovať naozaj tie, ktoré sú overené a ktoré sú od odborníkov a ktoré sú faktické. Do akej miery do toho vstupujú napríklad aj politici? A teraz môžeme rozobrať niekoľko vlastne tých foriem, ako sa spomína SNP. Tak začneme napríklad Marianom Kotlebom, ktorý hovorí, že to bol bolševický puč. Môže toto vplývať na, že to je vo verejnom diskurze, že je to niečo, čo hovorí pravidelne verejne na sociálnych sieťach, ale aj v televíznych reláciách? Samozrejme, že to môže vplývať na verejnú mienku a na to, ako začneme vnímať tie udalosti. Navyše, ak sa nerozhodneme si o tom, čo si viac naštudovať, čo je napríklad Postbellum, my vlastne ponúkame tie konkrétne príbehy skutočných ľudí, ktorí Slovenské národné povstanie prežili. A mladí ľudia alebo aj pedagógovia môžu v rámci vlastne svojho vyučovacieho procesu alebo v rámci voľného času si prečítať skutočné príbehy. Ale sú to vlastne malé dejiny toho štátu prostredníctvom skutočných príbehov, ktoré vlastne v školách dosť chýbajú. A jednoducho, ak sa dostávame do kontaktu najmä v tom spoločenskom priestore s niečím, čo vlastne akoby popieralo tie skutočné udalosti, tak sa to veľmi jednoducho dokáže stať narratívom mladých ľudí alebo jednoducho dostať to viac do ich vnímania. Čo je
Čo je vlastne zaujímavé aj z toho prieskumu, že v posledných rokoch sa naozaj veľmi intenzívne začalo komunikovať, že Slovenské národné povstanie bola pozitívna udalosť slovenských moderných dejín, čo vlastne akože nám ukázalo v tom prieskume to, že študenti napríklad vedia, že čo sa odohralo 29. augusta, ale už nevedia potom žiadne konkrétne súvislosti s týmto termínom, ktorý vlastne používame ako Slovenské národné povstanie. Mm-hmm. Čiže ten prieskum vlastne ukázal to, že áno, vedia, že čo sa odohralo v ten deň, ale už napríklad nevedia, že ako Slovenské národné povstanie skončilo, lebo viac ako 50% mladých ľudí odpovedalo, že skončilo vlastne víťazstvom povstalcov, čo je vlastne úplne... Čiže ako keby tam... možno si tak osvoja ten pozitívny narratív, ktorý je v spoločnosti, a už nejaké konkrétne fakty, ktoré sú s tým spojené, čo sa vôbec odohralo, ten kontext vôbec, že čo znamenalo to Slovenské národné povstanie, ako si tak odchádza do ústrania. Ako sa pozeráš na to, teraz dajme bokom Mariana Kotlebu, že napríklad pri tom plošnom testovaní teraz sme počuli z úst niekoľkých ministrov, že to je od čias SMP najväčšia vec. Nie je to také znevažovanie práve pamiatky ľudí, ktorí zahynuli, ale aj odvahy ľudí, ktorí bojovali v SMP, keď sa to prirovnáva, a ja nechcem zľahčovať teda akciu plošného testovania samozrejme, ale naozaj nešlo zdravotníkom ani vojakom o život momentálne pri tom testovaní. Ja osobne to považujem ako čo znevažuje vlastne Slovenské národné povstanie. A myslím si, že sme tak nastavení všetci aj v postbellum. Samozrejme, to, čo sa dialo posledné týždne počas víkendov, bolo neuveriteľné a naozaj mnoho ľudí vlastne sa vystavilo nebezpečenstvu, že dôjde k nákaze, a že vlastne, ale tam bolo množstvo ochranných prostriedkov, ktorí tí ľudia ani v Slovenskom národnom povstaní nemali. My sa rozprávame o tom, že Slovenské národné povstanie tvorili chlapci, ale aj dievčatá, ktorí mali že 15-16 rokov, ktorí sa vlastne rozhodli postaviť na stranu toho dobra a bojovať s tým nepriateľom aj slovenským fašistickým štátom, ale jednoducho s nacizmom, ktorý vlastne vraždil na dennodennej báze ich spoluobčanov, lebo to nebolo Slovenské národné povstanie, netvorili len ľudia židovského pôvodu, ktorí boli prenasledovaní. Jednoducho naozaj to povstanie bol odboj a odboj vlastne voči zlu. Bolo to postavenie sa za nejakú dobrú vec a myslím si, že Slovenské národné povstanie spolu s Nežnou revolúciou sú naozaj dva základné dátumy a termíny a udalosti, za ktoré vlastne môžeme byť pyšní na to, že sme aj dnes vlastne my, Slováci a Slovenky. To práve chcem povedať, že kto vlastne teda za to môže, v akom sme stave a čo s tým urobiť, že presne na takto pozitívnu vec, ktorú že možno iné národy by naozaj hrdo oslovovali a budovali by si okolo toho národnú identitu, tak my vidíme, že vlastne úplne to tak na Slovensku nefunguje. Kde sa stala vlastne tá chyba a ako to potom vyriešiť ešte do budúcnosti samozrejme? Akože myslím si predsa len, že toho 29. augusta napríklad, alebo okolo tohto termínu, si každoročne pripomíname vo mnoho širšom rozmere Slovenské národné povstanie, než tí, ktorí ho popierajú alebo jednoducho znevažujú, že stále ten pozitívny narratív vyšší než ten negatívny. Možno je to málo, že si to pripomíname naozaj iba na konci leta, kedy naozaj ani deti nie sú v školách a tým pádom to vôbec možno nevnímajú v dostatočnej miere. SNP má určite problém s tým, že vlastne po veľmi krátkom období slobody, po ukončení druhej svetovej vojny, tu prišiel komunistický režim, ktorý si vlastne Slovenské národné povstanie tak prisvojilo, a množstvo vlastne aj moji rodičia a moji starí rodičia, keď sa o tom rozprávame, tak hlavne rodičia teda majú skôr taký tiež negatívnejší postoj voči tomu, lebo to bolo takým vlastne iným spôsobom ideologicky, propagandisticky potfarbeným im sprístupňované aj počas ich vlastne vzdelávacieho procesu. Čiže je tam zase nejaký nános ešte niečoho ďalšieho, čo to vlastne trvalo ďalšie 10 ročia až do toho 89. Čiže teraz je vlastne úplne že v našich rukách, ale je to už vlastne posledných 30 rokov, aby sme prinavrátili to pozitívne slovenskému národnému povstaniu a to, na čo máme byť hrdí. A
myslím si, že naozaj jediným spôsobom, akým to dokážeme doceliť, sú to tie skutočné príbehy ľudí, ktorí to Slovenské národné povstanie tvorili a boli jeho absolútnou súčasťou. A mnohí vlastne zahynuli. Ja si naozaj neviem, ja osobne si neviem predstaviť, myslím si, že ani množstvo študentov a študentiek, ktorí majú teraz že 15-16 rokov, že by boli zrazu súčasťou úplne vojnového konfliktu bez nejakého výcviku, že za pár dní sa vlastne naučíš, alebo mal by si sa naučiť nejaký guľometný alebo mínový výcvik a jednoducho si v boji a nevieš, že či to zvládneš, si v zime, lebo vlastne k potlačeniu prišlo na konci októbra. Nemáš dostatok jedla, nemáš oblečenie, máš len zbraň a si vlastne v konflikte. A myslím si, že nikto z nás so svojimi aktuálnymi návykmi by to ani nezvládol. Mm-hmm. Čiže naozaj tie príbehy, ktoré aj my dokumentujeme, a je to už vlastne, máme veľmi málo už respondentov vôbec na to, aby sme ich príbehy dokumentovali, lebo to sú ľudia, ktorí majú dnes okolo 90 rokov, tak sú tými, ktoré by mohli vlastne vzbudiť takú tú hrdosť na Slovenské národné povstanie aj pre súčasnosť. Ty chodíš veľa po školách, alebo teda aj vy v Postbellum. Nemala by sa zmeniť výučba dejepisu napríklad v tom, že venujeme kvanta hodín punským vojnám a rôznym veciam, ktoré v kontexte samozrejme patria k všeobecnému prehľadu a teda treba mať samozrejme základy aj dávnej histórie, ale že vlastne ideme potom do tej súčasnosti a pri tej druhej svetovej vojne alebo 89. vlastne už len tak zrýchlika, ako keby to preberieme, lebo už je do maturity, alebo už je koniec roka a podobne. Mečiarizmus ten absolútne zatiaľ vynechávame, tam sme sa ešte teda vôbec ani nedostali. Nemalo by to byť logicky ako si naopak a venovať ako keby tú hlavnú pozornosť práve tým novodobým dejinám a potom prechádzať presne ten všeobecný prehľad punských vojen a množstvo ďalších ako keby udalostí, ktoré ale sa nás až tak bytostne vlastne dnes netýkajú. No, ja s tebou úplne súhlasím a o to sa vlastne snažíme, aspoň v Postbellum, že skutočne doplňať tie informácie o 20. storočí aspoň našimi zážitkovými workshopmi alebo inými aktivitami, lebo je jasné, že študenti vedia veľa napríklad o Cyrilovi a Metodovi alebo o Svetoplukovi a o mnohých ďalších ako keby strašne vzdialených témach spojenými vlastne so Slovenskom. Ale skutočne od 20. storočí a to začneme už prvou Československou republikou až vlastne do, dajme tomu, že 93. je toho neuveriteľne málo. Ak sa rozprávame, že na základnej škole v 9. ročníku sa začne tak veľmi jednoducho vlastne rozprávať o 20. storočí. Našťastie sa celkom venujú druhej svetovej vojne, tak potom vlastne 4. ročník a mnohé školy odborné ani nemajú natoľko rozšírený ten dejepis, aby sa vôbec naozaj k týmto informáciám a vedomostiam mohli dostať. Čiže za mňa určite áno, že čo je ako keby dôležité pre súčasnosť a pre nadobudnuté informácie a vzdelanie je to, aby sme vedeli čo najviac o 20. storočí a to, čo vlastne ovplyvňuje tú našu súčasnosť veľmi jednoznačne, lebo keď sa pozrieme napríklad na politické strany, jednu konkrétne, ktorá vyťahuje žargón vlastne z tohto obdobia a niektorí ľudia sa jednoducho si povedia, že veď to je normálne a že ani si to nedokážu možno spojiť s tým obdobím, tak to si myslím, že je problém, ktorý tu máme a to už nie je, že maličký problém je niekde v úzadí, ale je to niečo, čo vlastne môže naozaj dosť intenzívne ako keby znemožniť nejakú slobodnú budúcnosť vôbec pre Slovensko. Lebo áno. Ty si mi priniesla vlastne tento červený mak. Je to teda symbol pre veteránov. Je to teda presne na ten deň, o ktorom som hovorila. Ja chodím pomerne často do Londýna celý svoj život, alebo teda do Británie. A musím povedať, že vždy, keď som tam bola v období presne tohto dňa, tak celý Londýn je vyzdobený červenými makmi. Všetci ich nosia. A je tam naozaj cítiť obrovskú úctu k veteránom. A naozaj si to veľmi celonárodne teda pripomínajú. Máš pocit, že my si dostatočne vážime veteránov, že dostatočne
im prejavujeme úctu ešte tým žijúcim, ale aj tým, ktorí už nežijú? Myslím, že nie. Je množstvo akoby aktivít, práve možno aj občianskych združení vlastne toho tretieho sektora, ale aj normálne v štátu, ktoré by si mali ako keby pripomínať rôzne udalosti a hlavne teda udalosti spojené s vojnovými veteránmi. Sú to pomníky, kladenie vencov a sú to veľmi také malé, regionálne, tiché vlastne aktivity. A keď sa bavíme o treťom sektore, tak je Postbellum nás je dokopy 9, 9,5. A aby sme obsýpali celé Slovensko červenými makmi, tak na to sme vlastne strašne maličky. A je to dosť nereálne, ale čo sa týka vlastne naozaj, že pripomínania si a takej tej váhy toho, že ľudia bojovali za slobodu a sú vlastne tými veteránmi, či už veteráni z druhej svetovej vojny, ale ak sa môžeme sa rozprávať vlastne aj o politických väzňoch z obdobia komunizmu alebo prenasledovaných jednoducho ľuďoch za čias nedemokratických režimov, tak si myslím, že naozaj nemajú veľmi výrazné miesto v spoločnosti súčasnej. A čo je podľa mňa ešte hrozivejšie, je to, že ak sa rozprávame napríklad o ľuďoch, ktorí boli vo vykonštruovaných politických procesoch naozaj s bludmi, za bludy vlastne odsúdení a stratili množstvo rokov života vo väzení. A pozrieme sa na tú súčasnosť, kedy si vlastne túto terminológiu preberá jedna strana, že sa odohrávajú akési vykonštruované a politické procesy, tak toto je pre mňa úplne, že absurdné, že to vôbec dovolíme, že používať tento slovník v súčasnosti a znevažovať absolútne ľudí, ktorí naozaj že trpeli počas neslobody. A teraz v demokracii ľudia, ktorí vlastne spochybňujú to, čo sa dialo počas nedávnej minulosti, sa ešte hrajú vlastne na martyrov a že prebiehajú nejaké vykonštruované politické procesy. To je pre mňa už úplne že za čiarou. Mimochodom teda aj na senáte STU prirovnávali odvolávanie dekana, ktoré bolo demokratické, k procesom s Miladou Horákovou. To bolo tiež teda naozaj asi smutné. Tak to môžeme nazvať? Alebo... No smutné je to určite, ale myslím si, že toto je už úplne že začiarov a nepripustné. A že toto tolerovať je neuveriteľné vlastne. No ale nefunguje to práve preto, že ľudia vlastne ani nevedia, čo boli procesy s Miladou Horákovou. Presne. Akože, ak sa rozprávame o tých hrdinoch a napríklad Svetopluk a tak ďalej, tak strašne málo sa rozprávame o tých hrdinoch, ktorí naozaj Milada Horáková bola jednoducho hrdinka, na ktorú by sme vlastne mali byť dnes taktiež hrdí a rozprávať jej príbeh a poznať hlavne jej príbeh. A to vlastne nefunguje úplne, že keď sa prídeš na nejakú strednú školu alebo základnú, tak a položíš otázku, kto bol Milada Horáková, tak veľa rúk sa ti nezdvihne. Akože moja osobná skúsenosť je taká, že samozrejme to sa nedá generalizovať a zovšeobecňovať, ale bola som na niekoľkých školách aj na gymnáziách, keď som vlastne položila len otázku, že čo sa udialo 17. novembra alebo čo znamenalo vôbec rok 1989 a aká udalosť je spojená s týmto rokom, tak napríklad na jednom gymnáziu sa po veľmi dlhom tichu ozvala vlastne jedna študentka a takže to vygooglila. Čiže aj toto je realita, vieš, že, a to sme neboli úplne že v malom meste, niekde úplne na hraniciach s iným štátom, ale boli sme vo veľkom meste na celkom renomovanom gymnáziu a to sa deje jednoducho. Tak 17. november, to by si mohli zobrať na starosti aj rodičia, ktorí si to ešte pamätajú. Samozrejme, viac ľudia teda dočítajú aj o príbehoch veteránov v denníku SME, ale aj u vás na web stránke Postbellum. Budeme si teda pripomínať všetci spolu Deň vojnových veteránov. Ďakujem ti veľmi pekne, že si našla čas. Sandra Polovková z Postbellum. Ďakujem.